Ahoj, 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 zdravím vás, ja som Max01 West a ukážeme si môj Minecraft, teda robím nové let's playe. Takže ja už som si našiel villagerov a zabýval som sa tu. Teraz som si bol naťažiť nejaké drevo. Pozri, ale pomýlil som si domček, ale sú veľmi podobné. A potom, áno, tento je to. U kováča už som truhlicu vybral, tak mi to prosím vás nepripomínajte do komentárov. Už je dávno. Boli v nej železo a železné veci. Koľko mám dreva? A dreva mám dosť, dobre. Ja som si už označil nejaké jaskyne, do ktorých sa vydáme neskôr. Idem si ešte naťažiť drevo. Tam je napríklad jedna jaskyňa. A ja som si, pozrite, takto zafarbil ovečky, som si nastrihal vlnu. Keď to niekto nevie, robí si to takto. Normálne si zoberete kvetinku, dáte si ju takto a máte žlté farbivo. A farby si môžete rôzne kombinovať. Tu je napríklad žltá ovečka, tu je oranžová, pozrite, aká pekná. Napríklad, keď si ju chcete vrátiť naspäť na bielu farbu, tak na to je dobrá kostná múčka, alebo inak povedané bone meal. Tá sa dá získať jednoducho, keď zabijete skeletóna, alebo ho necháte zhoreť, to je mi úplne jedno, tak vám vypadne kosť a z tej kosti si ju jednoducho urobíte. Alebo napríklad, keď chcete urobiť modrú ovcu, tá je pekná napríklad, tak na to použijete lapis lazuli, alebo slovensky povedané lazurit, ktorý sa dá normálne nájsť v bani. A ešte by som vám čo chcel povedať. Áno, že teraz túto sériu budem hrať na mieru milovnej, lebo nechcem, aby sa mi tu objavovali zombíci. Možno v budúcej sérii budem hrať už určite na inej obťažnosti a možno tú obťažnosť prepnem už v ďalších dieloch. Vidím, že sa stmieva, mal by som ísť spať. No, tak, čo také vám ešte povedať? Uložím si drevo. Aj tieto farbivá. Aj mochotrávku. Čo také ešte? No, tak, v budúcom dieli ešte budeme robiť také začiatočnícke práce. A teraz sa idem vyspať. Dobre, nádherne sme sa vyspali. Hej, to nie je fér. A môžeme ísť ďalej jak to povedať, rúbať drevo. Jej, tam mám červenú ovečku. Na strom, jak si tam dostala. Čo? No to je teraz jedno. Hodím ťa. Čo toto je? No chudák. Nie, ja mám dve vajíčka. Počka. Mám malú. Super. Kde mám tú sekeru? Ako sa pozerám, budeme mať už zničenú. Ja už som si našiel teda nejaké tie jaskyne. Mám naťažené nejaké železo. Ako vidíte, mám železný krompač, aj sekeru a myslím, že by som mal mať niekde odložený aj meč. Dobre, ešte toto. To mi zatiaľ stačí. Idem si zobrať úrodu. Čo mi tu narastlo všetko. No, čo je? Dobre. Nejak mi to začalo lagovať. Nie, ja som si to podúpal. Fúj, dobre, nič sa nestalo. A čo je tu? Taký pekný kostolík.
No, ja sa potom samozrejme časom presťahujem, keď budem mať viac materiálov a tak ďalej. Ahoj, ovečka. A určite sa vám to bude páčiť. Keď sa vám toto video páči, dajte prosím palec hore. Ešte teda nemám ani stránku na Facebooku týchto let's playov, ale uvidíte, že ju tam dám. Sa mi prepálilo jedna železná tehlička, čo som teraz našiel pred chvíľou. Dobre. Mám ešte nejaké železo? No. A to sa tam... Môže sa tam ešte volať. Toto sa tam ešte dám. Čakať. No máme železné brnenie, chýba mi už iba príľuba. Tak premýšľam, aby som sa mohol už aj pomaly najesť. Mňam. Čakajte, nastavenia grafiky. No jas mám malý, to je fakt super. Dobre. Zložné pole si dám 75. Dám si troška viac zvuky. Hudbu si môžeme vypnúť. Dobre. Aha, už nie som hladný. Teraz mi netreba fakle. To som to chcel. Ja ešte si urobiť chleby. Ako vidíte, už tam mám vlnu. A poviem vám, je to jeden taký trik, že môžete mať nekonečno farebnej vlny, nemusíte si ju stále zafarbovať. Keď si zafarbíte ovcu, môžete mať nekonečno tie farby, stačí, aby ste si ju ostrihali. Mne sa už teda minuli nožničky, ja si ich idem teda urobiť. Aha, nie, mám ich ešte tu. Ešte jedny tu mám. A idem si ostrihať ovečky. Jej. Aha, z tejto vypadli až dve. Už sa mi teraz stalo, že aj 3 vypadli. No, akurát sa mi to stalo aj teraz. Stoj, ovečka, nezdrhaj mi. 3. Stoj, ovečka. Ďakujem. No, ale keď iba jedna zlá ovca. Teda, ako by som povedal, nie tá červená. To je jedno, nastriham si listy. Trocha. Pekná dekorácia. Musíte to uznať. Tá červená ovca je kde zas? No, kam si zmizla ovečka? Nebudem ťa tu celý diel hľadať. Ja si myslím, že už by sme sa teda mohli aj pomaly rozlúčiť. Ja som sa teda nastavil na video časovač, neviem kedy sa má končiť, ale už by si niekedy malo, to je jedno. Mne ten časovač nezaujíma, takže uvidíme sa pri ďalšom diele. Majte sa všetci, tak...